guys, vítajte u môjho ďalšieho videa. Hi guys, vítajte u môjho ďalšieho videa. Ešte raz. Hi guys, vítajte u môjho ďalšieho videa. Ste na kanále Ninka Micinka a tento raz hrám Roblox sama a hrám Silly Simon Says. Pokiaľ niekto nevie, čo to je, tak môžete splniť 5 úloh vlastne a kto bude mať najviac bodov, ten vyhrá. A tuto ešte môžem piknúť hru, ale to nie. A vlastne môžete byť solo, duo, týmy, alebo iba, alebo úplne, že všetci spolu. Môžete nazbierať určitý počet bodov. No, čo to mám? Ja už som na trošku väčšom toto levely. Mám už 157. OK, ľudia, ja sa vám hlavne ozvem, keď to skončí, lebo ako vidím, sú iba pri druhej hre, čo je fakt super. Tak úplne sú super. A ešte sa vám chcem veľmi ospravedlniť, že som nebola tak dlho aktívna, ale naozaj som mala veľa toho, takže zatiaľ papa. Uzme sa vám potom. Lajko, chceš mrkvu? Chceš? Áno, dám ti. Čo to vlastne nemôžeš? OK, konečne to prešli. A za chvíľu ideme do ďalšieho kola. Takže, čo je ináč túto hore? Tá som veľmi málokrát bola. Čo je toto? Ja tomu nechápem. Čo to akože má byť? Napíšte ľudia do komentárov, čo to akože má byť. Ja to tak neviem. Ľudia, hlavne píšte do komentárov nové hry, ktoré by som si mohla zahrať, lebo za tie moje videá ešte žiadne si mi ešte vôbec nenapísali do komentárov, akú hru by som mala zahrať. Ja fakt neviem, ja som zúfala. A pamätajte si, ak som dávala shorts na to jedno video, tak na ten horor, tak ono sa mi to nejak tak trošku stratilo, takže budem sa s tým vyzrandkovať, že je asi iný horor. To je medium. Nedávajte hard, tak easy. Potom. Ne. Typek. Tu ostane. Nie, hard. Nie, ne. Nevidela som moc hry, ale celkovo dobre tuším boli. Takže musím dosiahnuť 249 bodov, či nie tak? Toto je celkovo dobré. Nie, ja som swipa. Oh my gosh. Pizza. Ešte tu je pizza. Ešte niečo? Dobre, uhadla. Guys. Ja som swipa. Toto. Toto. Dobre. Teraz rýchlo. Toto. Koľko máme? 25 z 246. To je super. Nie, len toto nie. Oni to zobrať. Aj tak mi spolu nevadí. Ja som mala 4. Koľko máme? 64. To je to efekt 5. 65. Nie, toto neviem. Ja toto nechápem ľudia. Vysvetlili by si mi túto hru. Ja to fakt nechápem. Neviem, fakt nechápem to. Ja to neviem, čo to je. Ja fakt neviem, čo to má ako byť. Ja som to nepochopila, ja to nikdy neviem.
79, OK, to už přes 4 hry. Neviem, či za tie dve dáme. Čo toto? Musím zamknúť. Nám kopí. Dobre, to je celkovo dobré. Ježiš, hentin. Do jump. OK. To je v Taliansku. Italiano. Nie, toto je dobré. To je celko patrné. Oni všetci boli stromy. O, 160, OK, to je dobré. Ešte, neviem, počkaj, koľko nám ešte chýba? Matematika nemám. Čo? Ešte mala byť jedna hra. Ne, on sú zlý. Mala byť ešte jedna hra. Odbila som smechu, takže zase čakacie dobre, takže dobrá, čakacie dobrá. Nechcem už spím. Nechcem, aby vypadlo jak sa to volá, no aby som mohla piknúť game. CDčko, áno, CDčko, možno by som si kúpiť peta a potom si kúpim. Alebo nejaké toto. Už to začína. Buďme duos. Pokope. Solo. OK. Solo. Celkovo dobré. Celkovo pohode v hry. Ne, toto nedám. Toto fakt nemusíme. Že preto to nejdám na počítači. Na počítači je to tuším lepšie. Ja som bola úplne posledná, 6. som. Ja mám iba 4. Prečo nemám asi A? To je logické. Princess. Ja, to je dosť ťažké, že princess musí byť. OK, I get it. Ježiš to. Oblečenie. Myslela som. Tak toto. No a ešte. Toto. Yes, mám. Ja som prvá. Teraz som už tretia, tak to. Duchovia, poďte za mňou a neutekajte mi sakra. Ty, hej. Piatá, no to je super. Ja som úplne posledná štvrtá. Zajedeme stres mrkvičkou. Zebra. Cow.
Pik. Kde je pik? Tu je pik. Op. Pět, no super. A normálně můžeš pět, že některý mají 30, už jebe 22. Ok, sandwich. Ok. Kde som ďaleko dala? Ja som normálna. Ja som není normálna. Ja som fakt není normálna. Ok, tak je to fakt neviem. Super, štvrtá. Aspoň 32 toto bodom. Asi stále piata. Dobre. Kam mám ísť? Čo to mám? Neviem. Už mám koleso až za minútu, ne. Ok, kúpime si nejakú pauzu. Áno, pauzu si kúpime. Pauzu. Na čo si to dám? Čo je toto? Zostane toto. Close. Už to bude začínať. Aké sú hry? Teams, dajte Teams, guys. Hello. Ne, ste normálni. Yes. Ok, sledujeme. Chcem vyzerať. Nie, blue. Blue, Ja chcem vyzerať teraz. No však to nemôže byť, to není fér, že ja som do tvárne sestry, haha. Čo si dovolujete? Nie, snehulákovia. Dobre, už sa niekomu bude chýbať šal. Tak, to má šal. Čapica. Ja chcem čapicu, hele. Šal. Ne, ja som šal. Team Red, ok. On má kačku, daj, dobré. Ja chcem kačku. Klonovia. Kde som mal, kde je klon? Nie. To je môj klon. A strašne málo času dávajú, však čo, hello. Ja som jedného stihla zobrať. Však ako hello. Strašne málo času dávajú. Ja som dosť pomalá. Toto nie. Cítim, že to bude... Čau. Nie, zlý. Ok. Start! Armchair, asi toto. Nie, toto armchair. Start! Toilet, hello. Ešte sa ani nechceš, ja som mal 4. Oni majú 20. 55, ne, máme 33, ok. Scare, ok. Hello. Ja som si na nich sa takto ísť.
Blue, zase stále tým blue, však sa strčte v tým blue. 41, 70. Keby to bolo 10, nie? Keby mali. OK, tamto som celkovo dobrá. Čo ma niekto z nášho týmu je dobrý, ale z nášho týmu. Som tam dobrá, ale ježiš, nie, 6 je najhoršie, tie najväčšie číslo. Už také. Zase si robíš srandu, či čo? Jasné, my sme prehrali. O, počkaj my? Aha, no tak neprehrali sme. O, máme si len 94. OK. Efekt, dobre, toto. Dáme peknú tému, poď. Tak, dáme, že duos. Potom dám toto. Potom laser eyes. Málo času. Toto príklad. Nie, toto. Toto je dobré. A sandwich, kde je sandwich rýchlo? Nie, toto nie je sandwich. OK. Môžem ešte vybrať miesto toho. Dobre, mám. Nie, ja som to nedala. Až to chcem. Nie. Spolu. Easy, dajme easy. Dajme easy, guys, easy. Dobre, easy, OK. Easy. Lebo vždycky, keď je hard, je to také, čo je nové hry. To nebudúce. Už som mal vybraný, to už bodka. OK, čo je toto? Aha. Dáme si takto. Cheese. Hop. To sú strašné. Hop, ja. Bye, koláčik. Hej. Daj mi. Fish. OK, fish. Ne, 26. A máme 108. OK, to je celkovo pohode. Jo, len toto. Ale však som skočila. To nie je legálne, logické. 0. Super. O, 93 iba. Nebolo prechôsta. Nevadí. Aspoň vyhráme. Ideme 8. Hello. Chcem tých, čo stojí. Sorry guys. Prepačte, musel som niečo spraviť, ale nevadí, 5 mám. OK, to je celkovo pohode. A teraz je už posledná hra. No, potom pôjde. OK, ideme toto mi moc nejde. Toto mi fakt moc nejde. Ne.
máme splnené. Jupi. Nie, to je zase tohoto, ja to neviem. Čo ja viem, čo to bolo? Ja som to vôbec nepochopila. Ja som posledná 6. Ja som to podarila. Vyhrali sme. Dobre, teraz posledná hra. Toto pekne. Nie, ešte raz. Takže budeme tu, dám, že túto hru, to je dobré, túto, a ešte ktorú som to chcela. A túto, ok. Ja nemám, ja som myslela, že mám, nie. Ok, ľudia, tak týmto toto video ukončujem, takže zatiaľ ahoj, papa. Halo. Papa.